nedeľu v Komiaticiach ľudia vychádzali z kostola a lietadla gulometom ich ostreľovali Rusi. A moja mamka sa chystala do mesta Baťovi do predajne, lebo ktorý musel mať každý nové topánky a takéto boli zvyky. Toľko sa chystala, až sa chvála Bohu nestačila vychystať. Povedala, už tam nejdem, lebo už tam bude veľa ľudí. A tam presne, jak tí ľudia pred Baťom stáli, tam padla bomba a všetkých tam pozabíjala. Všetkých, čo boli ranení, vozili do nemocnice. Na druhý deň bombardovali Nitru a už aj vláčili zasa ranených z Nitry. Ale nemali ich kde dávať, tak ich narýchlo, ktorí tam zomierali, tak ich pochovali. Tak tam boli pochovaní aj moja spolužiačka Martuška Janáková aj s mamou, lebo do bytu im padla bomba, obidve zabili. My sme behali po tej nemocnici a tí polohranení na zemi takto ležali, takto. Tu mal jeden hlavu, druhý nohy a tak po chodbách, čo už sa nezmestili do posteli. Na posteliach tiež dvaja vždy boli. Čo bolo pre vás najťažšie? Bombardovanie Nitry. Nestačili sireny zatrúbiť, len sme videli, že súdy padajú. My sme to vedeli ako súdy. A potom sa dymilo a tam vlastne bombardovalo sa mesto. Zobor sa nebombardoval, ani Kalvária. Len mesto. A mama išla na záchod, lebo ešte čakala Ivana a sedela, vychádzala z toho záchoda, lebo počula, že z tej šopy ide, niekto tam chrápe. Počula zvuky chrápania. Vyšla von a odtiaľ vyšla Vajsová, sa volala, a hodila sa na zem až máme k nohám a prosila ju pre Boha, že aby ich ukryla. A mama samozrejme, že ich zobrala. To bol Vajs sa volal, otec, asi 10, 15, 12, koľkoročný syn Ďuri a jeho žena, tá, čo tam. No a my sme mali síce len dvojizbový byt a tá malá izbička najmenšia, tak tam oni potom boli schovaní. Ale tento mak Ďuri nevydržal. Vždycky, keď sa mu podarilo, že išiel volať okolo, tak odhrnul záclonu a naraz len volák hovorí, že pozri sa na to, však to je žil, bo niektorí mali taký výrazný tvar, ale málo kto. A na druhý deň už tam boli gardisti. Ale títo, keď videli, že sa objavili gardisti, tak sa poschovávali po tej veľkej záhrade, tam boli všelijaké studňa, čo ja viem čo. Keď tí Židia boli ešte u nás, tak sme počúvali rádio a to sa volalo Slobodná Európa. Taký rozhlas. A to sa nesmelo cez vojnu. Gardisti nedovolili ani títo. Jak sme tam pred tým rádiom, dosť hlasno bolo zapaté, však aj ja som tam bola, a zvonku naraz volá, kto zazvoní. A všetci sme sa zlakli, lebo aj tí Židia tam stáli pred tým rádiom a počúvali, a vonku nemecký dôstojník. A ja som utekla za mamou, že čo chce, a on mu povedal, že dajte si to rádio tichšie, lebo ho počuť von. Čiže to bol normálny, lebo aj medzi nimi boli ľudia dobrí, medzi Nemcami, aj medzi, jak to býva všade. Že sú zlí a sú dobrí. Tak sme to stíšili. Aká zmena bola pre vás najťažšia po vojne? Všetko bolo na prídel, nebolo jedla, nebolo ničoho a všetko, odtedy som sa naučila veľmi šporovať a nič nevyhodím. Skúste porovnať bežný život počas vojny a teraz. Čo by ste odkázali ostatným ľuďom? Že by bojovali za to, aby bol mier, aby bol pokoj. Môj syn išiel na vysokú školu, robili sa skúšky. Je všetko má jednotky. A však on dostal z marxizmu, leninizmu nedostatočnú, nebude prijatý. No, teraz môže ísť každý, Adam, čo si vyberie. Len do socialistických krajín. Bola som v Jugoslávii, to si pamätám, ale aj to boli také všelijaké preverovačky. No, v prvom rade vám poviem, keď som prišla zo školy, prišla som domov a mama doma plakala a stála pri kolíske a celá zúfala. Hovorila, že čo sa stalo, že prišli gardisti, dvaja, Nitrančania. Ten mieril na mamu
a chceli ju, aby povedala, kde sa oni poschovávali. A mama nevedela, kde sa poschovávali, lebo oni poutekali a poschovávali sa. My boli Židia a v kuchyni na slamenej posteli, ale keď zo slamy sa taká posteľ prietla, to vy asi ani aj nepoznáte. A tam zase bol nemecký zbeh, ktorého mama ukrývala aj s otcom. A keď všetkých zobrali do koncentrácie, tí Židia, ktorí sa zachránili, nikdy nehovorili o tom, čo tam zažili. Môžete nám prosím povedať, za čo ste dostali tú plaketku? Plaketku som nedostala ja na moje meno, je na rodičov mojich, ale mohli sme preto ísť až v 90. roku, keď už sa uvoľnila doba. No za to, že zachránili rodinu, a tamto Yad Vashem sa to volá, to je taký cintorín, kde sú postavené stromy, na počesť náš strom tam má číslo 700, aj číslo má. Som si uvedomila, že to, že vôbec si môžem vybrať, na ktorú strednú školu chcem ísť, je obrovské privilégium a toto ja vnímam ako najlepšiu slobodu pre mňa. No ja si uvedomila, že môžem ísť do obchodu, si kúpiť čo chcem, alebo že kedy chcem. A zistila som, že doma sa fakt veľmi zmenila. Sloboda v prvom rade pre mňa znamená to, že môžem slobodne cestovať, taktiež sloboda učenia. Ja vnímam slobodu tak, že môžem hocikedy vyjadriť svoj vlastný názor. Nech vás láska vždycky hreje, nech vám smutno nikdy nie je, nech vám zdravie dobre slúži a máte všetko, po čom srdce túži.